Ak máte zažívacie ťažkosti, príčiny môžu byť rôzne. No jedna z príčin, prečo máte podráždený žalúdok, pankreas, tlak pod pravým rebrom v pečeni, problémy s črevami, môže byť prítomnosť parazitov. Ani netušíme, čo v nás žije a kolonizuje. Rôzne mikroorganizmy, väčšie i menšie červy, nie sú bohužiaľ ojedinelé. Strongyloides sterconaris, Ancylostoma duenale, Dientamoeba fragilis, Candidiasis, Lactobacillus acidophilus, Helminthiasa parazitálne ochorenie. Ak máte doma zvieratka, psíkov, mačky, tak to nie je nič neobvyklé. Ak máte malé deti, tiež všeličo prinesú z pieskoviska, na špinavých rúčkach, z kolektívu. V rodine si to tiež môžete odovzdať. Ak vaše deti majú zvyk obhrízať si nechty, vkladať do úst prsty, ak vy máte rovnaký zlozvyk, aký som mala aj ja, len tak si niečo otrhnúť v záhradke, trochu pošúchať napríklad o nohavice a hneď zjesť, tak môžete mať v tráviacom trakte neželanú návštevu. Lieky na odčervenie, frekvencia oberónu na mikroorganizmy, kvapky z orešáku čierneho kráľovského, cesnak, čaj z klínčekov, zabudnúť na sladkosti, pretože tie im chutia, mať zásadité pH, dôkladne umývať ovocie a zeleninu z obchodu i zo záhradky vo vode, do ktorej môžete pridať i sódu bikarbónu. Zvlášť apelujem na učiteľov a učiteľky, ktoré pracujú s menšími deťmi. Deti vás oprskajú, utierate im soplíky, niekedy si ich oni utrú do vás, prichádzate s nimi do bezprostredného kontaktu. Na terapii s prístrojom Oberon odmeráme, prečo máte ťažkosti, a ak sa vám zobrazia parazity a mikroorganizmy, tak na ne nabehneme frekvenčne aj inak.